V Topoľčianskom dome kultúry sa tento rok koná historicky prvý ročník reprezentačného plesu športovcov, ktorého súčasťou je aj ocenenie najúspešnejších športovcov mesta Topoľčany za rok 2018. Poďte sa s nami pozrieť na jeho priebeh. Prvý ročník reprezentačného plesu športovcov sa niesol v duchu príjemnej sviatočnej atmosféry, radosti zo vzájomných priateľských stretnutí a nepochybne aj dobrej zábavy. Hostiteľom večera bol prezident mužského hádzanárskeho klubu HK Agro Topoľčany Martin Miženko, ktorý spolu s topoľčianskou primátorkou Alexandrou Gieciovou na pódiu privítali plesových hostí. Po krátkych príhovoroch predniesli slávnostný prípitok a prítomným zaželali príjemnú zábavu. Po oficiálnom zahájení plesu nasledoval otvárací valčík. Po valčíkovom kole nasledovala chutná večera. V rámci pripraveného programu hosti zabával známy slovenský humorista a imitátor Robert Kaiser. Do tanca prítomným na parkete hrala hudobná skupina Ascalona a spevák Bruno Oravec. Tento ples, celková idea plesu bola nielen spojiť kluby na úrovni medzi fanúšikmi, možno medzi vedením, ale aby aj samotní športovci mohli poznať, či už hokejisti, hádzanárov, hádzanári, hokejistov, futbalistov a tak ďalej. A naozaj poukázať, že na toto malé mesto je tu obrovský, obrovský počet športových oddielov a myslím si, že raz ročne je príjemne, keď sa stretnú, nie na kurtoch, nie na ihriskách, nie na ľade, ale na takejto akcii. Ako ste spokojní s výsledkom? No, momentálne sa to rozbieha, takže necháme sa prekvapiť. Tá doterajšia atmosféra, aká je? No, myslím si, že ak sa pozrieme na tanečný parket, tak sami uvidíte, že parket je plný. Ľudia sa usmievajú, kapela sa potí, jedlo sa je, víno sa pije, takže myslím, že nálada je dobrá. Takže očakávania sú aké? Do rana? Očakávania sú minimálne do 7 hodiny a do 8 to musíme vypratať. Ples športovcov sa okrem iného stal tiež dejiskom oceňovania najúspešnejších športovcov mesta Topoľčany za rok 2018, ktoré sa konalo pod záštitou primátorky mesta Alexandry Gieciovej. Ples športovcov sa rozhodli organizovať hádzanári, teda hádzanársky klub a v podstate mesto len využilo túto príležitosť, pretože sme chceli, aby ľudia, ktorí sú ocenení ako najlepší športovci, reprezentujú naše mesto, aby vnímali podporu, môžem povedať, aj obecenstva, alebo ľudí, ktorí sú podporovateľmi športu a myslím si, že je to pre nich aj takou motiváciou do tých budúcich rokov, aby dosahovali čo najlepšie výsledky a že má zmysel reprezentovať naše mesto. Boli tu ocenení viacerí športovci mesta Topoľčany. Ako vy vnímate tie ich výkony, tie ich veľmi dobré výsledky? Ja sa veľmi teším, naozaj Topoľčany sú dlhodobo označované ako mesto športov, pretože máme tu veľa športovísk, máme tu veľa športových oddielov, ktoré sú aj nie sú podporované zo strany mesta, ale napriek tomu stále fungujú. Máme aj nejaké problémy v športe, ale snažíme sa ich riešiť spolu teda so športovými oddielmi a s ľuďmi, ktorí okolo toho športu sú. Ja sa teším zo športových, dobrých športových výsledkov z toho, že nám tu vyrastá talenty a verím, že z mnohých z nich budú legendy, tak ako dneska môžeme hovoriť o Šatanovi Višňovskom, ktorí tiež vyrastali na topoľčianskych športoviskách. Máme karate klub Komade Topoľčany a mali sme kata tým. Vyhrali sme prvé miesto na majstrovstvách Slovenska a na to sme veľa trénovali, tak sme radi, že sme vyhrali. Ako ty vnímaš takéto ocenenie? Veľmi sa z toho teším. Mám z toho veľkú radosť aj za klub, aj za seba. Ja som proste strašne šťastná. I čo by si ešte možno chcela dosiahnuť? Chcela by som byť najúspešnejšia karatistka. Chcela by som ísť na olympiádu. A čo toto ocenenie pre teba znamená? Že taká podpora, že by som mohla ešte pokračovať. Ty si dnes bola ocenená. Ako toto ocenenie ty vnímaš?
No, že ešte by som sa mohla polepšiť, lebo som bola druhá a chcela by som byť prvá. Že vy ste teda, za čo získali toto ocenenie? Získali sme to tým, že sme skončili v hokejbalovej extralíge v kategórii U14, druhý na Slovensku. Ako to vnímate, toto ocenenie? Aké sú tie pocity takto tesne po ocenení? Je to fajn, že sme konečne získali ocenenie od mesta, že vzorne reprezentujeme ako klub mesto Topoľčany. Bola asi teda úspešná tá sezóna 2018, rok 2018. Ako ho tak globálne celkovo hodnotíš? Hodnotím ju veľmi pozitívne, lebo som sa dostal do jedného z najlepších klubov na Slovensku, do Dukly Trenčín, s ktorou sme vybojovali druhé miesto na celoslovenskej extralige. Ako to vnímate, tie vaše pocity po ocenení? Čo to pre vás znamená? No, viete, my sme tá stará generácia a ostali sme pri tom športe, že prakticky peniaze u nás neznamená nič. A myslím si, že toto ocenenie je ďaleko väčšie, ako keby sme dostali také obrovské peniaze. A som veľmi rád, že som bol vybratý a že som bol ocenený. Vy ste ako klub boli ocenení za ten minulý rok 2018. Ako hodnotíš tú sezónu? Minulá sezóna bola úplne úžasná. Vlastne nečakane sme sa až z tretieho miesta dostali do finále extraligy hádzanej, čo je úplne obrovský úspech pre náš klub. A dokonca sme dokázali poraziť Tatran Prešov po nejakých 16 sezónach, myslím, alebo tak nejak od 2006 roku, tak by som to skôr povedal. A to sa ešte nikomu nepodarilo a myslím si, že to bolo úplne úžasné pocity, boli všetci. Keďže komunita je o ľuďoch a vzájomnej spolupráci, mesto sa tento rok rozhodlo zapojiť aj verejnosť a dalo jej možnosť zahlasovať v ankete o najobľúbenejšieho športovca mesta. Druhou novinkou bola kategória Prekroč svoj tieň, ktorá môže byť inšpiráciou aj pre mnohých zdravých ľudí. My zdraví sa môžeme tešiť toho, alebo teda pre nás je víťazstvo už to, že sme zdraví a môžeme sa na tomto plese baviť, ale tu nájde o ľudí, ktorí naozaj musia aj napriek nepriazni osudu prekonať všetky bariéry, handicapy a možno aj naše vlastné predsudky a postaviť sa tomu čelom a tento chlapec naozaj je toho príkladom. Začiatky boli také, že bál sa cudzých ľudí, bál sa vôbec vstúpiť do posilovny. Keď tam prišiel, tak ležal, držal si uši a skrátka bol v panike. Teraz je 2,5 roka, čo cvičíme. Kristián sa pohybuje v posilovni úplne suverénne, cvičí už normálne s činkami, čo bolo zo začiatku úplne, dá sa povedať, nemysliteľné, lebo začiatky boli také, že on vôbec nechápal ten pohyb, hej. Ležal na zemi a ja som ho ťahal útierakom, napríklad brúšaky. Dneska Kristián cvičí na šikmej lavičke s najvyšším sklonom. Za tréning spraví 200 brúšakov s olovenou vestou. To mnoho mladých ľudí, čo je v posilke, tak sa nechytajú na neho. Pozvanie na ples prijal aj dekan Topoľčianskej farnosti Dušan Argaláš. Vyznám sa, že ako duchovný tu a farár mesta Topoľčian neprišiel som sem na ples, aby som sa zabával. Ale skôr ma motivovalo to, že súčasťou tohto plesa je oceňovanie športovcov a to, čo ma asi najviac dojalo a chytilo za srdce, bol aj životný príbeh dnes prvýkrát oceneného v oblasti Prekroč svoj tieň. A naozaj chlapec, ktorý má ťažkú diagnózu a ktorý dokázal zmobilizovať v sebe tie duchovné sily, bol tak strhujúci príbeh nielen pre neho, ale pre mnohých ostatných. Počas plesového večera bolo pripravené aj občerstvenie vo forme švédskych stolov. Nechýbala ani tradičná polnočná tombola. Hosťom hrala do tanca skupina Askalóna a DJ a plesová zábava pokračovala až do skorých ranných hodín.